Tak spokojný nie som určite, je mi škoda, že som nevyužil túto možnosť. Fyzicky som sa cítil dobre, len je to predsa nová skúsenosť, trošku tam hrala rolu stres a tie nohy tam dneska nešli. Oštep je veľmi technický a keď tie nohy nejdu, tak sa to rukou ďaleko hodiť nedá. Keby si možno opísali jednotlivé tie pokusy, ak si ich pamätáš teda, ako si ich tak pociťoval? Tak zmiešané to bolo, akože snažil som sa hlavne nerozmýšľať veľmi, snažil som sa, aby mi to šlo plynule, ale bohužiaľ dneska tie nohy nešlo ani keby čo chcem asi. Nechytil som to. Čo tomu chýbalo? Iba tie nohy, alebo možno aj nejaká rýchlosť ešte v ramene, ten švih nejaký, alebo čo ešte? Energia, som sa fyzicky cítil veľmi dobre, aj rýchly, aj to Mondo je veľmi rýchle, len ako vravím, keď tam správne nezapadnú tie pohyby vo štepe ako majú, tak to potom neletia. S tou rukou sa to hodiť iba nedá. To musí ísť cez celé telo. Ale každopádne asi pre teba výnimočná skúsenosť byť na takomto fóre medzi najlepšími Európanmi. Mal si aj ty vo svojej skupine Varlejcha, takže to naozaj určite výnimočná skúsenosť. Akože určite, skúsenosť je to pre mňa veľká, akože bol som na nejakých tých vrcholných, ale toto je proste niečo iné. Sú tu samé hviezdy, no ale musím sa snažiť, aby som ich dobehol. V čom ti to môže hlavne pomôcť, takáto skúsenosť? Hlavne v tom, že keď som videl, ako boli tí lídri, boli v takej pohode. Väčšinou tí, čo im to nevyšlo, som si všimol, že boli takí v strese. Ja tiež som myslel, že nebudem, ale bol som v strese a aj to zohralo rolu. Čo ďalej túto sezónu, lebo vrchol máš takýto veľký za sebou, dojde k nejakému útlmu, alebo budeš ďalej nejako ešte sa snažiť niečo veľké dokázať? Tak mňa najbližšie čaká meeting bronzový v Bilbao, v Španielsku 18. A potom následne majstrovstvá Slovenska, kde už sa budem snažiť podať čo najlepší výkon kvôli bodom k výkonu.